Od februára je v Serede uzavretý pre nákladnú automobilovú dopravu nad 3,5 tony a autobusy most vedúci ponad železnicu. Dôvodom neboli prípravy na Európsky týždeň mobility, ale havarijný stav mostného telesa, pre ktorý musela Slovenská správa ciest pristúpiť k takémuto radikálnemu kroku. Dočasným riešením malo byť jeho podopretie, ktoré by umožnilo aj nákladným vozidlám prejazd. Samospráva ale tento plán odmietla. Vylúčili sme tú možnosť podopretia tohto mostu a prejazdenie iba jedného pruhu za svetelnej signalizácie z jednej a druhej strany. Je to nereálne, takže dohodlo sa nakoniec, že tento most bude pripravený projekčne a urobí sa to na finále tak, ako by mal byť, takže dotiaľ bude takéto obmedzenie, aké je, ale dvojpruhové. Ak by Slovenská správa ciest podoprela most a sprejazdnila prostredníctvom prenosných semaforov len jeden jazdný pruh, v meste by mohol vzniknúť podľa primátora dopravný chaos. Už teraz je to problematické, nie ešte potom, keď mala byť tá prevádzka iba v jednom pruhu. V prípade, že máte nejakú záveru na diaľnici, tak toto je záložná cesta. Komplexná oprava mostného telesa je predbežne naplánovaná až na rok 2021.